Koniec 60. rokov. V našich Veľhorách chystajú majstrovstvá sveta v lyžovaní. Chcú sa blísnuť, no Tatranská železnica je v žalostnom stave. Tatry potrebujú modernú dopravu hodnú našej doby. Slovenských architektov inšpirovalo zahraničie. Montreal, Disneyland, Seattle sa môžu ako prvé pochváliť vysútou železnicou. O jednokoľajke na pilieroch začínajú písať naši najlepší novinári. To som ja toto. Ohlasy ľudí boli úžasné. Na výstavbu 36-kilometrovej dráhy štartuje celonárodná zbierka. Ľudia začali prispievať sami od seba. Tešili sme sa na to. Ako poľovníci zašleme finančný výťažok z odpredaja jedného jelenia. My žiaci 7B triedy z Nacinej Vsi cez polročné prázdniny sme si usporili po 5 korún. Dnes som poslal za svoje deti Hanku a Joška nálvek 200 KČS, aby sa raz, až sa na ňom povezú, nemuseli červenať, že neprispeli na jeho výstavbu. Ľudia bežne posielali 300. Je to ako keby si dnes niekto ukrojil z rodinného rozpočtu približne 100 eur. Ak by teraz vyhlásili celonárodnú zbierku, ktorej by ste verili, koľko by ste prispeli? 10, 20, 30 eur. Nič, lebo 300 eur platím za byt. No nie, lebo už nemáme z toho. Vtedy ale nálvek vyzbierali závratnú sumu, prerátané na súčasné pomery zhruba 1 700 000 eur. Alvek sa stal hnutím, aké nemá u nás období. Komunistickí pohlavári ale výstavbu zamietli a prikázali zmodernizovať električkovú trať, kam ale zmizla tučná suma z bankového konta. Tak o tom sa dodnes len špekuluje. Nikto nevie, čo sa s tými peniazmi stalo. To už Pán Boh len vie. Išlo to nejak ako dostratená? Za tie peniaze postavili metro v Prahe. To je úplný nezmysel. Takéto úvahy sme ani nikdy predtým nemali. Tento muž šéfoval tímu ľudí, ktorý rozhodoval o osude zbierky. Časť darcov reagovala na výzvu v novinách, peniaze im vrátili. A čo zostávajúce 3 milióny? Verdikt bol jasný, pomôžu rozbehnúť výstavbu základnej školy, najmodernejšej v republike. Zmienka o tom je aj v kronike. Kde ju ale postaviť? Malo to byť miesto, ktoré pozná celý národ. Našli ho nedaleko Banskej Bystrice. Padol výber na toto miesto, lebo Nemecka bola partizánskou obcou. Škola v Nemeckej bude pekným darom povstaleckej obci. Chcel sa štát, tedajšia spoločnosť odďačiť obyvateľom tejto obce, že nejako trpeli počas druhej svetovej vojny, tak im postavili takúto veľkolepú školu, ale neviem, či sa im odvďačili, skôr je to trest teraz pre nich. Dôvod, rovnaký ako už pár mesiacov po otvorení školy, dobrý úmysel poznačila rýchla výstavba. Strecha, zatekanie, lesne, vykrovanie náročné. A približne takto by to vyzeralo, keby plány nezostali len na papieri. Ako spomienka na časy, keď boli ľudia otupení dlhoročnou totalitou, no práve vďaka Alvegu opäť dostali chuť sa verejne angažovať. Marek Menčák, televízia Markíza.